Tak vás znovu pozdravujem. Biely šíp som vymenil tento raz za čierny. A keďže je zameranejší, svartpilen je zameranejší viacej, tak povedzme, že do terénu, alebo trošku do terénu, tak som ho zobral trošku na vidiek. No a môžeme si zatiaľ povedať, aké sú hlavné rozdiely oproti teda bielemu šípu. Vypilenú, tak to najdôležitejšie vidíme tu. To sú pneumatiky do terénu, sú to Pirelky, Scorpion, Rally. Fred vzadu 17, rozmer zostáva. Tuto na nádrži je takýto plastový nosič. Vzadu nájdeme takýto držiak pre spolujazdca. Toto bude trošku aj lepšie, pokiaľ budete chcieť niekoho odviezť, aspoň sa má o čo oprieť a nestratíte ho. No a potom sú to riaditka, ktoré sú takéto endurácké s hrazdičkou. Takže môžeme sa trošku previesť. Hneď prvý posed. Lepšie sadnú tieto riaditka do ruky, kým na vytpilene sú asi takto dole. Tuto je posed pozornejší, čiže celkovo bude taký univerzálnejší tento svartpilen a taký pohodlnejší do mesta. Tak máme tu trošku aj nejaké šatolinky. Ďalšia vec, ktorá je trošku iná, je podvozok, ktorý je naladený tak nejako mekšie, čo je povedzme, že príjemné. Môžeme akože sa skúsiť aj tuto nejaký ľahký terén, akože svartpilen nie je žiadne enduro, ale niečo sa dá s ním, no, povedzme. Samozrejme, postoj v stupačkách, no predklonený som úplne. A ani ten podvozok není nejaký úplne, že šialený. Ale tak je to scrambler, čiže asi tak, no. Pneumatiky, ABS-ko nám hneď funguje. Takže môžeme sa tuto niekde otočiť, v takýchto koľajách, aby sme tu nebehali. ABS-ko je, ale trakčná nie, takže si užívate kadejakých driftíkov, ktoré sa predsa len do tých stupačiek sa oplatí. Trošku, je mu pomôcť, keď už tie zdvihy a celkovo malé kolieska. Takže toľko ku skramblerovaniu. Základné teda veci. Mekší podvozok, lepší posed, priamenejší posed, možno trošku lepšie pohodlie pre spolujazdca vďaka tomu nosiču. Endurovackejšie gumy, aj keď stále v 17-kách, takže je to taký no proste scrambler, tak ako má byť. Osobne mi oveľa viacej sadol do rúk, hlavne kvôli tým riaditkám a tomu spriamenejšiemu posedu. Viem si svartpilena skôr predstaviť na každý deň. Preto len na tom vytpilene som bol taký prehnutý dopredu a tá hmotnosť na rukách jednoducho. Aj to naladenie mekšie toho podvozku je také, že naše rozbité cesty mi akosi viacej pasuje. Tuto máme nejakú ešte, čo tu je, čo to lina. Nejaké jazierko. Môžeme sa trošku prebehnúť. Celku mu to ide, no. Na scramblera myslím si, že celkom fajn. ABS-ko pracuje krásne. Takže ABS-ko je inak vypínateľné, takže pokiaľ by niekto chcel. Ale na takéto blbnutie po poľnačkách a myslím si, že aj v meste na tých horších cestách celkovo mi svartpilen jednoducho viacej nejako sa zdá. Motorka je ľahučká, tým pádom sa s ňou perfektne manipuluje, perfektne otáča túto šup, ako nič. Dokonca sme to tu zaprášili nejako. Takže sa môžem trošku vrátiť aj do mesta. Zhrniem už len na záver, kto nepozeral prvé video o bielom šípe vytpilene, tak Husqvarna 401 svartpilen je postavená na technike od koncernového súrodenca KTM 390 Duke. Motor je tesne výkonovo pod hranicou 35 kW, takže vhodný pre vodičáky A2. Má nejakých teda 46 koní, približne 37 Nm. A celý tento celok, tento svartpilen je o 2 kg ťažší, takže má to 150 kg pripravené na jazdu. Takže
malá, ľahká a pritom svižná motorka bez problémov to jazdí nejakou tou 160-kou a aj trochu viac. Takže dá sa s tým vozíť, aj keď pojedete s nejakými väčšími motorkami. Je to neskutočne zábavná motorka. Strašne ľahučko sa prehadzuje, perfektne sa na nej vysadá, kročia sa zákruty, takže je to zákrutový drak. No a na tých rýchlych, rovných úsekoch samozrejme väčšie motorky budú mať trochu návrh. Toľko o čiernom šípe Husqvarna. Ako som spomínal aj pri Vitpilene, nádherné dizajnovo spracovaná záležitosť, fakt akože klobúk dole. Je to ten typ dizajnu, že buď miluješ a potom nie je čo riešiť, alebo sa ti proste nepáči. No a ak si ten prvý prípad, že sa ti teda páči, tak jediný problém vidím v tom, že si treba trošičku priplatiť jednoducho tieto Husqvarny. Či už cesnejšia, kafečkovejšia, Vitpilen alebo skrambleroidný Svartpilen, no cenovka je nad 6000, takže trošku viac ako konkurencia. Toľko teda rýchle, rýchla reportáž a rýchle dojmy z tejto motorky. Dizajnovo neokúkaná záležitosť, ledky vpredu, vzadu, ABS-ko v sérii, vypínateľné od Boschu. Veľmi ľahká motorka, nič tam není navyše, úplne jednoduchá a skvelá na ovládanie. Toľko, toľko v skratke, test plnohodnotný s fotkami a samozrejme s dojmami redaktorov si budete môcť čoskoro určite pozrieť na motoraj.sk. Tak vás všetkých pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite si niekde tuto vpravo dole na YouTube zvoliť si odber, aby ste dostali aj ďalšie videá, ktoré budeme prinášať zo sveta motoriek. Tak sa majte pekne. Pozdravujem a vy.